Položili ste si niekedy otázku, aký by som mal život, keby som sa neoženil, alebo keby som nešiel na výšku, alebo naopak, keby som tú výšku nechal a sústredil sa na prácu, keby som si kúpil bitcoiny pred 10 rokmi? To by bolo fajn. Predstavte si, že okolo nás existuje nekonečne veľa ďalších svetov a vesmírov, v ktorých žije nejaké ďalšie naše ja. A každé z týchto ja sa odlišuje tým, že v dôležitých momentoch spravilo iné rozhodnutie. Napríklad, ja som sa rozhodol presťať do Číny, kde som sa oženil a momentálne som 53. deň v lockdowne. Je to super mať trošku slobody. Vybral som sa trošku zašportovať, aspoň si na skateboarde trošku pobehať. Nech aspoň nejaký šport mám, lebo to je jediné, čo sa dá robiť. A naše štvrť je plná ľudí, všetci si vychutnajú trošku slobody. A že vraj už zajtra, pozajtra, budeme dokonca môcť výjsť aj na ulicu, avšak budeme musieť mať priepustku zo štvrte a keď chceme ísť do obchodu, tak taktiež musíme mať nejakú pozývací list do toho obchodu alebo nejakú kartičku, že ten obchod prijíma ľudí z našej štvrti. Takže od slobody sme ešte ďaleko, ale malými kročkami sa k nej približujeme. Takže raz to príde, idem sa ďalej boardovať. Inak situácia s tým lockdownom sa nám vyvíja, nastali veľké zmeny, tak vydržte až do konca videa, kde sa k tomu ešte vrátim. Ale dopovedzme si tú hlavnú myšlienku. Predstavme si, že nejaké moje iné ja v inom vesmíre sa do Číny nedostalo. Možno niektoré zostalo slobodné, alebo sa neoženilo, alebo možno sa iné zase rozviedlo. Ktoré z týchto ja je šťastnejšie a ktoré si vybralo zle? Presne tejto otázke sa venuje nový film Everything Everywhere All at Once s úžasnou Michelle Yeoh. Tento film som si minulý týždeň pozrel už dvakrát a pravdepodobne bude patriť medzi moje najobľúbenejšie filmy vôbec. Ale nie pre svoj sci-fi aspekt, ktorý som práve opísal, ale pre citlivý obraz azijských imigrantov. Pretože filmov, ktoré by takto presne a citlivo dokázali opísať skutočnosť, je veľmi málo. Na začiatok vám musím aspoň skrátke povedať, o čom ten film je. Rozpráva príbeh rodiny čínskych emigrantov v Amerike, manželov, ich dcéry, druhé generácie amerických Číňanov a otca, ktorý sa za nimi prisťahoval pre svoje zlé zdravie, ale popravde od západnej kultúry nemôže byť viacej vzdialený. Matka rodiny sa stane vyvolenou na to, aby zastavila zlo, ktoré sa šíri paralelnými vesmírmi. A na to, aby to dokázala, musí sa stretnúť so svojimi ďalšími ja z iných vesmírov. Čo však mi vyvoláva otázku, či svoj život vedie správne. Uvidí totiž to svoje ďalšie, svoje verzie, ktoré niektoré jej rozhodnutia spravili inak a na prvý pohľad majú oveľa lepší život. Prečo ten jej život musí byť tak ťažký? Kde spravila chybu? Film je strašne chaotický. Je plný prekvapivých vtipov a výpožičiek z kultových filmov. Napríklad je to tribut filmom Matrix, Stopárov, Sprievodca po galaxii, Kill Bill, Narnia, alebo aj filmom Jackie Chana a Bruce Leeho a možno aj mnohé ďalšie, ktoré som si aj nevšimol. Je plný neuveriteľne prepracovaných akčných scén, naozaj excelentných, originálnych vizuálnych efektov a prekvapujúcich rozprávackých techník. Popravde je to celé tak veľký guláš, že je zázrak, že to spolu funguje. Hoci je to akčná sci-fi komédia, celý film a celý tento príbeh s paralelnými vesmírmi a boju proti zlo je v skutočnosti len metafora. V skutočnosti je to citlivý príbeh rodiny emigrantov, ktorá sa snaží nájsť šťastie. A práve tento autentický portrét je to, čo dokázalo tento film udržať pokope a spraviť z toho veľmi dobrý film. Hoci popravde celý čas sa pohybuje na hrade medzi genialitou a absolútnou sprostosťou. Tento portrét však neuveriteľne presne vystihuje čínsky rodinu emigrantov a niektoré také perličky vám prerozprávam, pretože si myslím, že skrz ne dokážeme trošku lepšie pochopiť aj seba a možno aj komunitu azijských emigrantov na Slovensku a v Čechách. Hlavná hrdinka je typická čínska manželka. Je veľmi silná, organizovaná, úsilovná, zároveň dokáže byť veľmi chladná a možno až príliš pragmatická. Je veľmi prísna. She is the ordinary woman, auntie, mother, grandmother that I pass by going to the supermarket in Chinatown or in any in centuries anywhere. Right. Right?
And you hardly ever notice them because they put their head down and they know what they have to do. Right. They're tough with their kids, they're tough with their husband, they're tough with themselves, mm-hmm. period. They're just tough. Right. Na manžela sa neustále sťažuje, ak je neschopný a precitlivený a že má príliš mäkké srdce, čo považuje za slabosť. Myslí si, že by skrátka bez nej neprežil ani deň. Hoci svoju rodinu miluje, svoje city neprejavuje. V celom filme ani raz nepovie, že ľúbim ťa či iný prejav lásky. Pretože jej generácia Číňanov niečo také nerobí. A celkovo verejné prejavy náklonnosti v Číne a celkovo v Ázii sú skôr tabu. Jej manžel ale prežíva krízu stredného veku. Neprejavuje sa výstrednými nákupmi či hľadaním milenky, ale tým, že sa snaží znova oživiť lásku svojej ženy a presvedčiť ju, aby nebola už tak chladná a pragmatická. Drží sa však neustále v pozadí, manželka pôsobí ako hlava rodiny, ona o všetkom rozhoduje, on je väčšinou len ticho a prisvedčuje a málo kedy sa rozhodne súhlasiť a bojí sa vyjadriť, že je nešťastný, pretože nechce ženu roznevať a veci ešte viacej pokaziť. Krátka typický čínsky manžel. Radšej nič nepovedať a ticho trpieť, než aby človek riskoval, že veci spraví ešte horšími, to je pre azijské rodiny celkom typické. Vo filme sa to prejavuje aj na vzťahu dcery s matkou. Matka sa snaží o status quo, hoci status quo predstavuje, že sú všetci nešťastní. Jej najväčším prejavom náklonnosti k dcere je, že ju skritizuje, že pribrala. Táto veta je pre typické matky veľmi typická a deti ju dosť neznášajú, lebo ju považujú za nekonečnú kritiku, ale v skutočnosti je to prejav náklonnosti. Vlastne to znamená, mám ťa rada, zaujímam sa o teba. Ale ako som hovoril, Číňania svoje pocity nehovoria napriamo a otvorene. V rámci tejto filmovej rodiny sú aj veľmi výrazne generačné rozdiely. Každá rodina na svete má generačné rozdiely, to je úplne normálne, ale myslím si, že ázijské a čínske rodiny sú väčšie ako u nás. Možno je to aj tým, že čínska spoločnosť za posledných 50, možno až 100 rokov prešla oveľa väčšími zmenami ako my. Vo filme sú generačné rozdiely ako medzi matkou a jej otcom, tak aj matkou a jej dcerou a samozrejme detkom a jeho vnúčkou. Matka už sa mladá túžila nájsť lásku a preto ušla z Číny do Ameriky. Otec ju však za to vydedel. Neposluchnúť rodičov sa v čínskej kultúre považuje za veľký hriech. A ísť za láckou, ktorá však určite prinesie ťažký a nešťastný život, nie je pre staršiu generáciu priateľné riešenie. V ich očiach je lepšie mať spokojnejší život bez nejakých veľkých ambícií, bez vyčnievania zradu. Možno trošku nudný, možno aj trošku smutný, ale bezpečný a stabilný, ktorý umožní mať potomkov a pokračovať v rode. Mladšia generácia však nechce už takéto životy. Chce mať životy naplnené. Je to vidieť ako na portrete matky, ktorá sa rozhodla emigrovať do Ameriky, ale ešte viac na portrete jej céry, ktorá odmieta nalinajkovaný život a spoločenské pravidlá. Medzi dcérou a detkou je zas tak obrovský generačný rozdiel, že spolu nemajú vôbec žiadny vzťah. Čo je tiež typické pre čínske rodiny. Ich vzťah je obmedzený na gratulácie k sviatkom, možno nejaké darčeky, pozbudzovanie k jedlu na spoločné hostine a tým to končí. Hoci v Číne je bežne aj opačný extrém. A to, že deti nemajú vôbec žiadny vzťah s rodičmi, ale naopak extrémne blízky vzťah so starými rodičmi. Veľmi veľa rodičov totiž to zvykne opustiť svoje rodiny a cestovať za prácou niekam ďaleko. Peniaze potom posielajú domov. Avšak pracujú od rána do noci a na deti čas nemajú. Preto považujú za lepšie nechať deti so svojimi starými rodičmi, pretože tí zase nemajú nič iné na práci, než sa o tieto deti starať. Tieto dva extrémy popravde vidím aj v mojom okolí dennodenne. Celá rodina s výnimkou céry, ktorá sa v Amerike narodila, sa nevie zaradiť do miestnej kultúry. V Amerike, kam emigrovali, sa považujú za hosti. To je pre prvú generáciu čínskych emigrantov všade na svete veľmi typické. Kvôli tomu sa aj matka neustále bojí o svoju bezpečnosť a o svoju budúcnosť. Chýba jej pocit bezpečia a bojí sa robiť veľké rozhodnutia a nejak sa priviazať k tej krajine, do ktorej emigrovali. Drží sa komunity svojich, pretože ju považuje za bezpečnejšiu a bližšiu a lepšie ju pozná a bojí sa nadväzovať nové priateľstva, plus s miestnymi ľuďmi sa vidia iba skrz perspektívu zaužívaných stereotypov. Myslím si, že o tom by vedeli rozprávať aj Vietnamci na Slovensku. Veľmi málo filmov dokáže takto presne, ale zároveň citlivo opísať čínsku azijskú rodinu. Ak máte vo vašom okolí rodinu azijských emigrantov, či už čínsku, alebo možno aj vietnamsku, pozrite si ten film a odhalíte zákutia ich duše. Ale film odporúčam, aj keď máte proste radi dobré filmy. Je možné, že tento sci-fi aspekt a bojové scény niektorých divákov môžu odradiť. A ak nemáte radi sci-fi, vnímajte to iba ako metaforu boja a hľadanie o naplnenie a šťastie. A ak máte radi sci-fi a bojové scény a akčné filmy, tento film si úplne zamilujete.
Ja si ho pravdepodobne pozriem ešte znova a budem ho zrejme pozerať stále dokola, lebo filmy, ktoré mám naozaj rád, rád pozerám stále dokola. Ako vy aj vy, napíšte mi do komentárov, zaujíma ma to. Popravde, aj tak nemám moc čo robiť, než pozerať filmy stále dokola. Lebo už 53. čtvrtý deň sme v lockdowne. Už včera nás mali pustiť na ulicu, von z nášho sídliska, ale posunuli to vraj na zajtra a uvidíme, či to znova budú posúvať. Samozrejme, stále nás testujú každý deň, ale hneď ako nám dovolia vyjsť na ulicu, tak vám to natočím. Ale zo správ mojich kamarátov viem, že v niektorých častiach mesta sa život už pomaly vracia späť. I keď zatiaľ je dovolené opustiť sídlisko iba na 3 hodiny denne, aj to môže byť iba jeden človek z bytu, z domácnosti, ale aj tak je to malý kročík návratu k nejakej normálnosti. Už sa neviem dočkať, až sa prejdem po stále spiacom Šanghaji, ale už sa duplom neviem dočkať, až sa Šanghaj znova prebudí k životu. Držte palce, nech to príde čo najskôr. Čaute.